Už som fresh, umyla som si konečne hlavu a zase v mojom natural habitat. Takže tepláky voľné, mikina, check, no je to zaliate teraz. Ideme cvičiť, my sme tu upratali konečne všade, lebo tu bol taký bordel, že to už som sa na to nemohla dívať, takže som hore od 6:00 a je fest cítiť, že včera, také zasrané to zrkadlo. Včera sme mali taký busy day, že ja som bola tak unavená, že som zaspala hneď, ale zobudila som sa po 6 hodinách. A som proste fresh. Dala som si konečne kávu s mliekom. Ó môj Bože. Ale Cappuccino je dneska na programe, čo si musím dať. Ideme cvičiť, strašne sa teším, potrebujem sa trošku refreshnúť. V podstate sa nič nemení a pokračujeme ďalej. Takže dnes je pro show, je expo, ale predtým ideme cvičiť a zase to bude crazy day. Idem si ešte spraviť moju kašu obľúbenú a ideme ďalej. Katalína. Nepoznám to, ale všetci ideme na raňajky, ja som ale jedla doma, lebo ja som strašne mala chuť na moju kašu a ideme si teda v kľude sadnúť, vyčilovať a dať si raňajky a ja si dám asi kávu a potom ideme cvičiť. So... Ideme si dať kávu. Ty už máš? Oni si tú kávu proste čapujú z takých veľkých termosiek ako keby a pijú ju aj na viackrát. Tu v chladničke je mlieko. A môžete si dať mlieko, koľko chcete. Fakt? Ono je to tak, že to je pol na pol smotana a pol a mlieko. Asi. Cheers. Perfect, thank you. Look at this. Wow. Naše raňajky, deň po súťaži. Vyzerá to mega. Poďme to skúsiť. Toto je steak inak. Steak? Wow. A tieto, to sú pancakes balls. Plnené nejakým apple krémom, ich typickým, a oni to jedia so slaninou. S takými bacon chips. Yep. A toto je čo, maple syrup? Javorový syrup vlastne. Asi hej, asi hej. Wow. OK, ideme na to. A toto je čo? To sú nejaké mäská tiež. A toto je fakt steak? Myslím. Nie, to sú huby. Zemiaky. Také, to je riadne spicy. Trošku, hej, no. Ty dosť. To je čo? To riadne štípe toto. Bravčové mäso. Toto si môžeš byť istý, že ja nezjem, lebo ja to nemám rada také roztečené. V pohode, ja to milujem práve, že. A toto? Hash brown. To je zemiaková placka. Myslím si. Kokos, Mega dobré. On si sa zahryzol. Brutálne cítiš tú masnotu. Ja to milujem proste. Ja mám strašne rád dobré jedlo. Ja to milujem proste. A riadne masné. Simonka až tak nie. Ale ja som ja. Ja to milujem. Ja som proste od mala Malý masľak. žrút. Masňak. Ja to milujem proste. A riadne masné. Dobrá je to slanina? Kokos, to je slané jak blázon. Ja to milujem proste. A riadne masné. Toto není môj úplne, že type of breakfast, ale toto je úplne tvoj type of breakfast. Ňom. Ale ja písal here, ale To není vidieť. To nevadí. Tu nie je nič vidieť. ja si zdal niekto Instagram. Momban Kids. Well, yeah, about 14 million. And I think they were able to split it in 2 years, so it turned into $8 million share. They had leftover. Dajte mi pár mesiacov a pár rokov. Toto bude legendárne video. Daj tam ale, že not. Daj tam, že not. Čo? Že na dietu tam napíšu ešte. Pár rokov. I'm still young,
wasting my youth. I'll grow up next summer. I'm back on those drugs I quit. I kept my dealer's number. I'm still young, wasting my youth. I'll grow up next summer. I'm back on that girl I quit. I should have lost her number. I'm overcompensating for heartbreak. I swallowed a pill that was in her heart shape. Her hands on my chest, feeling my heartbeat. She's spilling her drink all on my car seat. She'll get attached and then trap me. Then I gotta act like I'm happy. She posts pics to get at me. Deja vu, just like last week. I'm still young, wasting my youth. I'll grow up next summer. I'm back on those drugs I quit. I kept my dealer's number. I'm still young, wasting my youth. I'll grow up next summer. I'm back on that girl I quit. I should have lost her number. Pedal to the floor, yeah, I can't break. The floor of the hotel's my ashtray. She opened the door and walked past me. I'm a Hollywood whore, I don't ask names. Sedíme v taxiku a ideme na prejudging profikov a na expo. Teraz o 12:30 sú tam Classic Physics, potom je fitness, tam je Miška Pavlová, tu chceme vidieť, a wellnessky. A už sme tu, takže idem vám natočiť a ukázať vám čo najviac. It's open. No, it's not. Počkaj. Tu. Tu sú. Dnes je v Kolumbuse totálne teplo, asi 20 stupňov. A my potrebujeme nájsť Stage Expo. To bude tu zlato. Tam. Ďalšie skenery. Hello. Mega veľa ľudí tu je. Mega veľa ľudí. Celý Kolumbus žije Arnoldom. Celý. Každý jeden taxikár vedel, že ideme na Arnolda. Každého, koho sa spýtate, vie, že tu je Arnold a je to tu šialené a je to brutálne. Tak to je brutál. Skoro. Expo, doľava je, myslím, stage. Potom. Hej, tam je. Front double bicep. Let's do some energy, guys. Let's go. 100, baby! Come on, Sarah. Počkáš mi? Dneska snekujeme celý deň. Ochutnávky. Všetko, čo je zadarmo, berte. Peanut butter or coconut? Peanut butter. Yeah. Coconut. Thank you. Mňam. Okay, perfect. Thank you so much.
Wow, toto som presne chcel. Yay, we got bags. You're welcome. Thank you so much. Máme tašky, tieto tašky sme hľadali a máme v nich veci. Shaker. Máme takúto kartičku, to si dáme na krk. No, presne toto som hľadal. Vravím si, není možné, že my to nebudeme mať. Veď máme úplne... Let's go. Áno, creating gummies. To je čo? Wow. Krabičky, kartička. A Arnold Classic Shaker. Wow. V tých krabičkách je... prívesok. Ešte nejaké vzorky. V tej krabičke je prívesok, teda na kľúčenka. A teďka. Badge, to je odznak. Posledná vec. Plagát. Áno. To je presne ten poster. Look at this. My sme jak deti pri stromčeku teraz. Toto je brutál. Našivka. Našivka? Born for the classic. Dobre. Tak Dobre. Toto je No, už vidím, ako to budeš prať do seba. tomu ver. Ten shaker, Ten je to je krásny. extrém. Pravím, to je čo? Máme radosť. Toto mi ide hlavou už druhý deň. Pravím si, že to musíme niekde nájsť. A našli sme. Ešte by to chcelo... Kúpime si nejaký merch. Našli sme tašky a je tu dnes brutálne teplo a pekne a úplne chutí sprays. Zobrať si kávu a jesť večer finals. Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower in bloom. Hokejový štadión Columbus Blue Jackets. Can I call you Rose? 'Cause your fragrance takes over the room. Darling, I wanna plant you in my heart. So love can grow. Dnešok je strašne krásny deň. Nielen počasím, ale to je taký ten prvý posúťažný deň, kedy si vydýchnete. Reálne aj mentálne si vydýchnete, aspoň teda snažím sa. Aj keď niekedy hlavu neviem úplne zastaviť, lebo mi stále akoby nejako v pozadí ide veľa vecí a veľa myšlienok, ktoré sú asi pochopiteľne dosť veľké otázky. Ale nesnažím sa akoby silou hľadať odpovede. A ideme teda na finals, večerné finals. Dneska sú teda finále Pro Classic Physique, Fitness, Wellness a ešte je tam to Expo. Ale naša medzizastávka medzi domom a Arnoldom je Aťka s Maxom a ideme ochutnať ich čokoládu, dirty čokoládu, tú jablkovú a ešte tú ich novinku peanut butter jelly. Zobrali to aj kvôli nám. Áno, do Ameriky, že si to po súťaži vyskúšame, takže som strašne na to zvedavá. A Erik, sa tešíš si? Však. Áno. Tu sú naše čoklitky, táto je nová, to je peanut butter and jelly a toto je tá apple pie. Ideme skúšať tie čokolády, čo som vám hovorila, teda čo sme vám hovorili. A sme nemohli povedať o tejto príchuti. Peanut butter jelly, americká. A toto je tá, čo už máte pol roka, myslím však? Hej, tak zhruba skoro. Jo. Toto je polročné decko a toto je úplne že čerstvý novorodenec. To sú
že špinavé a také ako ja som teraz. Mať také plné, úplne naplnené čokolády. Ako ideme skúsiť? Ja chcem túto najskôr. Dajme túto. A tam sú tí syny minis na to, že? Ty kokos. Kokos. Je to handmade. Tak to od seba? Tak, jo. Kokos. To taký malý kúsok mi ideš dať? Ja to milujem proste. A riadne masné. 2, 3. No, kokos. Jedna čokoláda 1300 kalórií. To je explózia. To je mega dobré. Mal si tam aj ten syny minis na... To si musel zo syny minis. Moja žena mi nadelila bez, no. Ty kokos, to je strašne dobré. Ale brutálne sladké. Extrémne. No? Ty kokos, To brutálne. v strede je čo? Ideme, second pick. Ty delíš kocky a ja polku čokolády. Popaj, a keď tam také menej sladšie, tak tam peanut butter and jelly. Ty kokos, to je riadne naložené. Pasta to je extrémna. Hej. No tak tá ide dole hneď. Benžula, ako si skúšala čokolády. Táto peanut butter jelly je úplne 10 z 10. A Apple tá pie? apple pie je 9,9 z 10. Kokos, ale toto, z toho by som aj tučná bola. To nemá kalórie. Ty vole. Je to také, že kocka ti stačí. Áno? Jedna obložník. Jedna celá. A pravdepodobne sú tam teraz fitnessky. Dúfam, že Miška ešte nebola. Chceme ju stihnúť, Mišku. Miška, pozdravujeme ťa, dúfam, že ťa stihneme. A tu je powerlifting Arnold Classic. Čiže na tejto show, akoby všeobecne Arnold Sport Festival, nie je iba bodybuilding. To je úplne ako keby sme boli na nejakom festivale. Však? Takom bodybuildingovom festivale. No preto sa to volá Arnold Sport Festival. Akorát sa bavíme, že brutálne je ten Arnold zorganizovaný aj bezpečnostne, aj logisticky. Viete sa tu voľne pohybovať, keď máte tú pásku, túto pásku, ale aj tu na krku. Ten náhrdelník, čo sme si brali. Neriešia vás, lebo vidia v podstate, že máte zaplatený taký ten Ultimate Pass. Ale sila, lebo išli sme cez to security na začiatku pri vchode a ideme teraz znova. Akoby dvakrát vás security očekujú. Bezpečnostných dôvodov. A finals sú vlastne tam, kde sme my včera súťažili. A máme tam rezervované v podstate miesto. Ale ináč ten stage je rovnaký. Takže wow! Thank you. Dostali sme smajlíka. Section 26B2. One sec, yep, this way, go for it. Thank you. Toto je show, ľudia. Wow. Na Nika Volkra som zvedavý strašne. Viete, čo je prúser? Že ja som zabudla, že my sme vzadu. Sú tu síce veľké obrazovky a ja som si zabudla okuliare. A ešte som premýšľala nad tým, že nemôžem ich zabudnúť zo stolíka zobrať. No vidím tak 50%. Viem, že tam vidím, že tam niekto na tom žije a Erik mi to bude musieť nejako referovať a hovoriť. Alebo sa bude musieť strašne snažiť zaostriť, ale márne.
The Dutch oak is back. Expo, deň 1, Dan.